Ahojte, ja som Rastio Kulich, country manager pre Google. Tak manažeri mám veľmi pozitívny vzťah. Mám veľkú radosť, že na Slovensku je skupina ľudí, ktorí sa snaží rozvíjať a vychovávať mladých, morálnych, schopných a angažovaných lídrov. Pre manažerov som v minulosti robil niekoľko prednášok a workshopov už. Myslím, že som celkom fundovaný človek na to posúdiť, pretože máme z manažerie, sme už nabrali ľudí a ďalej momentálne máme v procese nabrania niekoľkých ľudí a všetci sú v podstate z manažerie. Dôvodom je to, že ľudia z manažerie sú typicky, nie len, že robia dobré veci, sú morálnejší, robia dobré veci, ale zároveň sú aj veľmi schopní a proaktívni a samostatnejší, takže myslím, že tým, že čím prejdú v tej manažerii a tie projekty a tie veci, ktoré robia, ich spravia potom aj lepšími zamestnancami.